Ja nič neviem. Ja teraz už naozaj neviem. Ja teraz už naozaj neviem, že či sú odpornejšie tie mačky alebo tí psi. Lebo podľa mňa sú to všetko. No pozrite sa na toto. Však podľa mňa sú to všetko hnusné, začiaté, zasraté. Čokle! Ači! Ale no. Kamaráci, nazdar! Tá som tu! Za to, že toto sebe psov od Miky hryzť nemôže nechať ujsť. Medzinárodná výstava psov. Ty pána, že to bol môj sen od maľučka. Nazdar, chlopi. Oh, chvála Bohu, že ideš, Miky, lebo my tuto s Boborovským sa cítime ako absolútni amatéri na toto otázku. Toto nechajte na odborníkoch. Takže, ideme na to, hej. Základ je sebe, chlopi, uvedomiť, že každá rasa má svoje také špecifikácie, chápeš tému, osobitý prístup, ale pozor i také zakrnosti. Napríklad, zober, taký Doberman. Neznám, kde ho tu máme, hej. Doberman, hej? Hej! Toto je nenormálne prešíbané plemeno, taký Doberman. Ulem tak chodzi okolo tebe, hej, a takže ušmíva na tebe, ušmíva. Ale to nie, že má dobré šerce, to nie... No. Prečo? Pretože je debil! Harry, nie, uže ušmíva, za to čeká, že kým ty ešte zašmeješ na neho. Presne tak! A potom naraz, takoj skočí, zautočí na tebe, zautočí, či si zahryzne do lítkového svalu a tu no. Ti kompletka normálne na jednu šupu si odkuší lítkový sval, normálne odkuší, jak piranie, jak piranie. Tak to ja nechcem to. Dobre, ja si zoberiem radšej pudel. Pudel? A to je ešte pudel? Však to je ešte horšie. Jedno deo tu. Pudla. Chcem na listu. Pudel. Taký pudel. To ten, jak nejde, ty presne toto tu kúkaj. Uj, tak ten je hnusný. No, kúkaj tu, no, hej. A taký pudel, ak nejde 3 raz do týždňa ku kaderníkovi, že by mu o finu normálne ako vyfúkali na trvalu, sebe vytvorí taký ten psychický blok. A ešte stalo nedávno teraz na jednej výstave, že taký pudel, zanedl bandy taký pudel, no, hej, no. Co mu, zatýkalo mu v hlave, hej. Normálne skočil na rozhodcu a tuže mu zakúšil do Gagora priamo. Ježiši Kriste, ty nemyslíš vážne. Preboha, čo bolo potom? Ohryzok toho rozhodcu našli na druhý deň medzi granulami. No ale mu ho amputovali naspäť, nie? Toto, bratu, toto sebe zapamätaj, že všetko sa dá prišiť nazad. Samozrejme, všetko sa dá prišiť nazad, okrem ohryzka. Jaj, tak ja nejdem nikam, ja nejdem na žiadnu výstavu. Nech si to tam ide niekto iný, nie ja, nie. Čo sa deje, nejaké problémy? Hlaším nazad nástup do služby, komplet. No, chvála Bohu. Co? Hryc! Co hryť? No. Čo? Budete mať na starosti preteky chrtov. Čeho? No, chrtov. No, máme chrt. Chrt. Preteky chrtov, chrt. Chrt. Chrt, akože chrt, HRT, akože hey. Chorvat, hej? Normálne akože srb, chrt. Srbsko-chorvátske, tam budú takisto určite chlopi, co prinešú svoje šiky. Čo? Za to, že majú oni, hej, oni tam majú na Makarskej, majú jednu nenormálne namakanú takú perfektnú chovnú stanicu. Ešte so s mojím Adolfom sme tam raz boli na dovolenke na tu čepi. Paráda. No, tak to co hryť. Chrt je oficiálne psie plemeno. Tak. Chrt. No. Chrt? Mhm.